sranda je to iná, no taká ako to. No, vízam na teba. Vízam na teba. Výborný jazdík, poprvýkrát. Dobre, fakt, výborný jazdík. Teším sa. Jaký opatrný? Dobre, že si opatrný. Áno, no, treba, tak. Ale akože ona nebudovočí žiadať. Veľmi správne. Karuj! Kde tam idete? Tam sú dva bytovky. Áno, tak naľavo, na prízemí, hneď tu do prvé okno, akože dole, keď do vchodu dojdeš do prvého, do tohto, tak napravo vlastne také sa to V zákrute moc nepridávaj. Tej zákrute nepridávaj. Nepridávaj tej zákrute.